Cetulko, tady to dočaš. Nemáš jiné roboty jako hrebendrať. Prepačte, otecko, ale já všetko je hotové. Poriadne dievča si vždy robotu nájde. Ano, ale já čakám. Na čo? Na aktanka. Na aktanka? Čo? Ty, dcera urodzeného nikánskeho kúpca, máš vyčkávať na akého si úbojho na nášského lovca! Ale sám ste mi prikázali. Ja? Ano, je koniec týždňa. A príde si pomôcť. Nie, a priniesie aj úlovok. A kožušiny? Ja ani som sa nenazdal, že už je ďalší týždeň za nami. A či budú tie kožušiny? Také krásne ako posledne. Či ich bude tak málo? Tak strašne málo, že nimi nezaplatil ani len polovičku svojej dlžoby. Ale otec, vy za tie kožušiny ste dostali toľko peňazí, že by sa za ne uživilo 10 ľudí. A vy mu vždy iba zahroz múky a zo pár krupov dať. Ale čo už, hlúpa hús? Ty sa tak rozumieš do obchodu. Si ako tvoja matka. 10 ľudí. Aj tá každému zadarmo dávala, dlhý odpúšťala. Keby nebola umrela, vyšli by sme na mizinu. Čo som také? Čo sa tak lečieš? Nemáš ísť naproti? Dovolal by som ti najprv zaželal dobrý deň, Liufo. Vidím, že nemáš práve najlepšiu náladu. No, že si potež oči nad týmito kožušinami. Mal som výnimočne dobrý lov. Dúfam, že to bude stačiť na splatenie môjho dlhu. Na čo si prevýši? Prevýši? Čo prevýši? S pár koškami. Chce aj dlh splatiť, ba ešte aj čo si návyše. Ale veď tieto sú... To veď, aké veď. Když aká je na svete zdraže, ba? Za toto tu ani vrece. Vrecko múky nedostanem. Vrecko múky, kožušiny sú predsa vzácne. Ale z nich sa nenaješ. Ozaj. Priniesol si nejaké meso? Veľa toho nie je. Čo tie kože? Behali po lese samé a prázdne? Pre seba som si. A ja musím z niečoho žiť. Zima sa blíži, treba zasoliť. Máš veľký žalúdok. Všetko preješ. Neviem, kedy takto splatíš ľuďom. Za to, čo ti tu môžem dať, tak vrecko múky. Vrecko múky? A hrnče krúpov. To predsa nie je možné. Čím viac vám nosím, tým viac pýtate. To je nespravodlivé. Nespravodlivé? Vieš, za koľko pôživne mi dlhuješ? A vieš, ako ti dlhy narastajú? Lin! Počuješ, Lin?
Prinies moju doživnú bíhu. Sa mojej dcery. Nie je pre teba. Musím jej len pomôcť. Sama uvládze. Zoberie sa pri vás. A ty by si bol rád, keby sa drala pri tebe, čo? Ty si ju šanovala, chránila ako oko v hlave. Tak, preto som sa nemýlil. Ale aj šanoval by som ju. Skápala by hladom pri tebe! Poď sem. No poď, poď. Tu je dlžoba. A tu sú úroky. Nechajte. Aj tak viete, že sa v knihách nevyznám. Do smrti. Do smrti sa, akcánko, nevyplatíš. A čo to? To mi tu necháš? Do zaplatenia do žoby. Eto! A krúpy! A múku? Dostaneš, keď mi prinesieš koľko zdiviaka. A moju dcéru! Zdiví od hlavy! Dceru by si chcel. Ty niktož. Si to naozaj ty, alebo sa mi snívaš. Nepozveš ma ďalej? Ale áno. Poď. Sadni si. Stavovala som si lovcovú chalupu úplne ináč, vždy plnú kožušín. Môj otec nevie ani uchytiť do rúk a kožušín je u nás plno. Oj, kožušín, Lin. Áno, moji. Ja viem. Veľmi ma mrzí, ako sa otec správa. A ty predsa za nič nemôžeš. Ale ja som jeho dcera. Práve preto sa dnes staneš mojou ženou. Ja som si myslel, že keď tvojmu otcovi splatím dlh, tak...
teraz som bezmocný. Nemám zbraň, nemám si ju za čo kúpiť. Viem všetko, všetko, čo som tvojmu otcovi dával, bral za trochu múky. Ale... A Tanko... Kedy si sa vlastne zadlžil? Ja neviem. To otec len bral a kričal. Málo, málo. Ja si nemal kto zastať. Kto mi poradiť. Mala som sirota. Iná, ja som tvojmu otcovi veril. Môžem ti nejako pomôcť. Tak, Tanko. Ako by si mi mohla pomôcť, ty... slabá žena. Keď si to viem poradiť ja sám. Keď som mal luk a šípy, teraz som bezmocný. Videla si už lovca bez zbrane? A varí sa luk nedá zhotoviť. Varí nemáš nôž. Dve silné ruky. Varí... Nie je v lese dosť... dreva? Máš pravdu. Dám sa pokoriť. Zhotovím si luk samostrela, budem loviť. Lím! Lím, čo si to urobila? Lím. Tvoje krásne vlasy. Sú pevné. Sprav si z nich tetivu. Nech nesie tvoje šípy. Vždy rovno do cieľa. Čím? Keď tvoj luk je u mňa. Zotovil som si druhý a lepší. Lepší? Ukáž? Ale... Veď tá... Tá tetiva. Tá tetiva je z vlasov. Áno, z vlasov. Práve ona mi prináša šťastie. A čo namierim, to skolím. Je. Je počarovaná? Nie. Teda... Tak by čarami bola láska dievčiny, ktorá... mi na ňu dala svoj... vrkoč. Vrkoč. Z lásky. Lin! Počuješ, Lino, kamžite vyjdi! Teda, tak to je to, ty zlodej! Dám ťa odviesť vokovách, dám ťa zavrieť. Nie, že mi nevraciaš dlh, ale ešte ma aj okradá, si zlodej! V živote som nič cudzie neukradol! Čuš, zlodej, a vlasy moje, Lin? Nič neukradol! Ja som mu ich dala sama! Darovala som mu ich. Bez môjho vedomia? Sú to... Boli to moje vlasy. Ale ty si moja dcéra. Ja ťa živím, starám sa o teba.
Aj hrebenie ti kupujem teda. Aj vlasy sú moje. Mne ich ukradol. Luk! Je môj! Nechám si ho! Ja som ho zhotovil, nepatrí. Zadržím ho na dlžobu. Na čo vám bude? Neviete s ním ani narábať. Predám ho. Predám. Vieš, akú cenu môže mať tetiva zo ženských vlasov? Otecko. Otecko, prosím vás. Neberte mu ho. Ako sa uživí? Nech skápe. Neplač, Lin. Neplač. Chcela som ti pomôcť. A vidíš? Ale pomohla si mi. O, ako? Dokázala si mi, že ma máš naozaj rada. A v tomto pocite vždy nájdem odvahu čeliť tvojmu otcovi. Ale ako? Čím sa budeš teraz živiť? Čím budeš loviť? Ja neviem. Som si zhotoviť luk. Áno, celkom malý luk. A budem loviť vtákov. Urob si nám tetivu z tejto šnúrky. Je to jediné, čo mi zostalo po mojej matke. Nie, nie, Lin, to nemôžem prijať. To musíš prijať. Mamička by s tým iste súhlasila. A napokon... mi zostane amulet. A tebe, milý. Nech tá tetiva prinesie... Ja čakám. Pozri, čo som ulovil. A čím? By u mňa? Moje chatrči? Dlho tvoja nebude. Prišiel som sa ťa opýtať, kedy konečne splatí svoj dlh? Ako mám splatiť dlh, keď nemám čím loviť? Vzali ste mi predsa? A toto? A? To si varí v tom kotlíku. Vyváraš svoju dlžobu. Nie, tetrova. Tetrova? Tak on si tu robí hostinu. A mne? Mne ani len povinnú dávku mesa na úroky neprinesie. Už som povedal, nemám čím loviť. A čo to je čo? Čo to nie je luk? Ha? Tým si nedá loviť? Keby ste čo len raz vošli do lesa, nebolo by vám treba vysvetľovať, že touto zbraňou ne... Nič mi netreba vysvetľovať. Zatiaľ si mi dlžný, nemusím chodiť na lov. A vták. A vták má tiež meso. Čo to robíte? Beriem si, čo mi patrí. Ale kotlík je môj. Zadržujem ho. Na držobu. Vráťte mi aspoň môj lúk. Aj ten sa zadržuje. Počujete, môj lúk? Thank you.
ideš? Poďak, Tanka. Za Aktan. Za Aktankom? Čo? Ty, dcera urodzeného nikánskeho kupca, máš behať za akýmsi nanajským niktošom. Z komory vynášať, hanbi sa. Počuješ? Hanbi sa! Nie, otecko, nie. Ja sa naozaj nemám za čo hanbiť. Iba by som za vás. Ty, čo sa to opovažuješ? A či nie je hanba zaobchádzať tak nečestne s Aktankom, ako vy zaobchádzate s ľuďmi? Veď sám najlepšie viete, že za úlovok, ktorý vám odovzdáva, by mohol žiť pokojne, bez žôb. A nie sám. Aj ženu by uživil. Aj deti. Nebyť vašej chamtivosti. Ty, ja ťa! Dlho som rozmýšľala, či mám právo povedať vám to. Dlho som zbierala odvahu. Ale teraz som prišla na to, že áno, ja jediná vám to musím povedať. Lebo všetci ostatní vás nenávidia. Pre vašu chamtivosť. Pohrdajú vami, nechodia k nám. Závidia mi. Ale čo? Čo? Život bez priateľov. Truhlu plnú peňazí. Dom plný kožušín. A srdce tvrdé ako kameň. Ty. No, pre koho to všetko povedz? Ktorá bude mať také veno ako ty? Pravda, keď sa nájde dobrý ženich. Áno. Ktorý by mal dostatok peňazí, aby ich pripojil k vašim však. A ja? Čo ja? Zvykneš si. Aj tvoja matka. Zomrela od žiaľu pri vás. Toto. Toto je jediné, čo mi po nej zostalo. A predsa si mu to dala? Áno. Dala. Človeku, ktorého si vážim, ktorý si tu zaslúži. Lebo je čestný, dobrý a múdry. Múdry. Nechá sa ogabať o posledný groš. Bohatstvo nikomu rozumu nepridá. Ani čest peňazí. S Bohom, otecko. Tam ideš. Za Aktanko. Počuješ? Neobhová sa. Ak odídeš, už sa nevracaj. Počuješ? Počuješ? Už sa nevracaj! Aspoň ti nebudem musieť nič dať. Všetko zostane pre mňa. Všetko zostane pre mňa. Smutná, Lin. Máme sa radi.
A máme zdravé ruky, chuť pracovať. Neboj sa, nezahynieme. No. Ale ja sa nebojím, že by som pri tebe zhynula hladom. Otca mi je ľúto. Ľúto? Ale Lin, veď ťa... Jeho srdce nepozná lásku. Žiaden ľudský cit. A práve preto nevie, že koná zlo. Že ubližuje. Ak Tanko, treba mu pomôcť. Jemu? Áno, práve jemu. Ako prosím ťa? Nie. Ako sa dá pomôcť človeku, ktorý si myslí, že žiadnu pomoc nepotrebuje, lebo má kopec peňazí? A peniaze podľa neho zmôžu všetko. Lin, tu je naozaj veľmi ťažká pomoc. Lin. Tu skôr pomôže príučka. No? Príučka? Nech na vlastnej koži pocíti, že peniaze, bohatstvo sú na nič, keď nemáš okolo seba priateľov, blízkych ľudí. Ale... Ako to chceš? Už som nad tým raz uvažoval. A vtedy, keď mi zobral kotlík. A nad čím si uvažoval? Dobre, počúvaj. Dobrý deň, vážený Liufo. To sa s tou mojou podarenou dcerou máte tak dobre, že potrebujete na vyváranie také kotlisko? A kdeže? Sám predsa najlepšie viete, že ste mi všetko zobrali. Nemám čím loviť. No počkaj. Počkaj. A viete, Liufo, že teraz sa už budeme mať dobre? A to už ako, ha? No, nazbieral som plný tento kotol smoly. Ráno ju pekne rozvarím a natriem ňom najvyšší strom v lese. Strom? Táci si v noci naň posadajú, aby si oddychli. A? Prilepia sa. A ráno ich pekne bez námahy pozbieram zo stromu. A fígu drevenú. Ten kotol so smolou necháš tu. A čo ak nie? Za držobu. Ak nie, dám vás zlým ich na svoje chadrče. Za držobnú knihu! Konečne budem loviť. Aj keď neviem strieľať. Možno sa... Uchytí aj niečo väčšie ako vták. Keď to dobre natriem, nesplatíš veru, dlhák Tanko, nesplatíš. Konečne nebudem musieť od teba nič brať. Sám budem mať. Lin! Podarilo sa. No tak zatiaľ. Len aby si neublížil.
Ale Lín, no... Ešte kamienok? Ešte, tento! Dobre, drží. Dobre sa rozpúšťa. Čo by som do hory chodil? Aj tu lietajú divé kačky, uci. A všetci vtáci sa tam nalepia. Ešte. Ešte natrieme. Začalo? Tak. Ešte. Ešte natrieme. Dobre, a ani sa mi nekľúže. Dobre, ešte vyššie, ešte aj tam hore a všetkých vtákov budem. Stria sa dole, ešte vyššie. Aj ty? Ale vysoko ste vyliezli. Nevysmívajte sa mi. Pomôžte ma dať dolu a ja ti odpustím blžobu. Celú! No. A knihu dlhou spálite? Otecko? Ale vy tam majú dlžie môj ostatný. No, sa vám nepomôžem. Musím na pomoc zavolať aj iných. Tak, ako spálite? Otecko. Spálim, už. Hoď pre pomoc. Idem a poviem im, že im dlhy odpúšťate. Nie preto, aby vám teraz pomohli, ale aby ste s nimi mohli ďalej v priateľstve žiť. Tak čo, otecko? Už veríte, že bohatstvo nikomu rozumu nepridá? Ej, verím. Verím, dcérinka. A chamtivosť človeka je o ten posledný pripravený.